Povazská galéria umenia v Žiline získala do svojej správy budovu bývalej párnej elektrárne Ciachovňa. Usporiadala preto workshop určený pre študentov a čerstvých absolventov slovenských vysokých škôl v odbore architektúra. Úlohou študentov bolo navrhnúť možnosti využitia priestorov bývalej elektrárne pre potreby Povazskej galérie umenia, pričom by bola zachovaná jej pamiatková hodnota. Dôležité je, aby návrhy rátali s jej celoročným využitím a nájdením primeranej cieľovej skupiny. Do výzvy sa zapojilo 18 študentov z celého Slovenska. Vedenie Povazskej galérie umenia má s Ciachovňou svoje plány, avšak vďaka návrhom študentov môžu svoje predstavy vylepšiť. Je veľmi dôležité a tento workshop to aj ukázal, to sme videli s nimi, keď sme išli, ako dokázali sa cez ja neviem, zaprášeno, špinavo, sem tam rozbitosť, ako dokázali odhaliť, že a tu je zaujímavý prvok, toto sa inde nevyskytuje. A proste toto sú prvky, ktoré sú ešte zachované a ktoré by bolo treba zviditeľniť. No a to sa potom aj snažili v tých svojich projektoch ukázať. Si to zobrali k srdcu a takou akousi úprimnosťou pristupovali. Týmto výsledkom máte možnosť vidieť tu projekty, ktoré sú odvážne, profesionálne. Mladí architekti navrhli priestranné výstavné plochy a v interiéri navrhli rôzne štýlové doplnky. Mysleli aj na dopravnú dostupnosť a zachovanie pôvodnej tváre bývalej párnej elektrárne. Odborná aj laická verejnosť si návrhy riešení môže v Povazskej galérii umenia pozrieť do 1. februára nasledujúceho roku. Vedenie galérie je otvorené voči pripomienkam a novým nápadom. Už sa nám lepšie dýchá a máme naštartované a verím, že v najbližšom období spolu s našim zriaďovateľom vymyslíme taký projekt, ktorý bude slúžiť nielen mestu, ale našim návštevníkom, ale vôbec celému regiónu Považia Horného a na to sa veľmi tešíme.